Chlapec 19 rokov skolaboval na prednáške. Pamätáš sa, či si jedol niečo zvláštne, niečo, čo ti mohlo uškodiť? To nie. Urobíme punkciu pľúca. Toma, kvôli tomu chcete operovať? Benny, ty si niečo zatajil. Keď mňa rozbolí zub, znamená to, že sa stane niečo zlé. Nie zlé. Ja si odpadne. Máme ženu 34. Budeme vám musieť spraviť urgent mama. Císarský rez, dobre? Kamžite mi zavolajte doktora Poláčika, nepočujem ozvy. Rýchlo, prosím. Ja, pán minister, prosím vás. Už ste toho posrali až. Nemocnica. V utorok o 20:35 na Jojke.